Priznávam, vďaka tejto práci som si splnil mnohé detské sny. Jeden tak trochu čaká na realizáciu a je veľmi podobný, než mala väčšina chlapcov v bývalom Československu. Každý z nás chcel aspoň raz v živote šoférovať skutočnú veľkú Tatrovku. Nie tú plastovú, ktorú sme dostali pod stromček a s ktorou sme sa hrávali. A teraz bol ten dôvod naštíviť výrobný závod Tatra v Kopřivnici a splniť si sen a zároveň trošku spoznať aj históriu a súčasnosť Tatrovky. Práve sa pozeráte na Tatru v špeciálnej limitovanej edícii, ktorá vychádza v 120 kusoch a volá sa Prezident. A prečo je to tak? Pretože prvé vozidlo so spaľovacím motorom, ktoré opustilo tatrovácké výrobné závody, malo názov NV Prezident. Bol to ešte predtým, než prišiel v roku 1919 názov Tatra a bolo to vôbec prvé auto s klasickým motorom v strednej Európe. Samozrejme, Tatrovka má ďalšie prvenstva. Je to v podstate tretia najstaršia automobilka sveta a stále fungujúca. A vyrába presne takéto auta. V krátkosti môžem povedať, že čím je význačná tá edícia Prezident. Má špeciálne lakovanie, to znamená červenú takú višňovú metalízu, čiernu masku, v niektorých prípadoch lakovanú, emblém, má špeciálne zlatú obruč, nad tým je zlatým napísané Prezident v tom dobovom štýle. A pokiaľ ide o výbavu, tak už v tom štandarde je mnohé obsiahnuté. Napríklad slnečná clona na vrchu, lakované zrkadlá a to, čo je v kabíne, k tomu sa ešte dostaneme. Predtým by som rád spomenul jednu takú dôležitú vec, ktorú som si uvedomil až tu, keď stojím pred súčasnou Tatrovkou. Možno si poviete, ale toto už nie je Tatra. Práve Tatra je asi jediné auto na svete, ktorá je verná svojej koncepcii. A na to sa môžeme pozrieť práve tu, pri tejto šeskolesovej. Ináč edícia Prezident sa vyrába 8 kola, 6 kola a dokonca aj 4 kola. Základom Tatrovky a ich úžasných vlastností je napríklad vzduchové odpruženie, ale to, čo je skutočne unikátom Tatrovky, sa skrýva pod podvozkom. Vidíte jednu obrovskú rúru, ktorá tu už bola v roku 1923 a odtedy sa takto Tatrovka vyrába. To znamená, má kyvné polnápravy, ktoré sú takým tanierovým ozubeným kolesom poháňané od stredu. Tam sú také dva pastorky, ktoré vychádzajú z diferenciálu. A diferenciál, vrátanie všetkého, vrátanie hriadeľov, ktoré poháňajú všetky nápravy, sú uložené v rúre. A vy tú rúru môžete sekať, naťahovať, rozťahovať, môžete tam dať dve nápravy, 3, 4, 5, aj 6. Jednoducho môžete urobiť Tatru, ktorá má riadené všetky nápravy a tú unikátnu koncepciu možno bude vidieť aj z vrchu, kedy pod kabínou je klasicky umiestnený motor, za ním je prevodovka, tá je kardanovým hriadeľom spojená s rozvodovkou a ďalej to celé pokračuje rúrou až dozadu. A čo je súčasnosť Tatrovky, tak to je napríklad močovina alebo všetky tie prvky, ktoré pomáhajú splniť emisné limity a napríklad Euro 6, ktorú v súčasnosti Tatrovka spĺňa. Ale teraz, keď sme možno pri tých zadných kolesách, tak vidíme zásadnú výhodu Tatry, ktorá dokáže úžasne krížiť nápravy. Ide v podstate v teréne, či má viac náprav, tým je viac ako húsenica, je ohybná. Všetko má zakrytované, to znamená, všetko má dokonale chránené pred tým, aby na to vplývalo, ja neviem, blato, prach alebo čokoľvek iné. A tu pekne vidno konštrukciu tej zadnej nápravy, kde sú základom mechy na pruženie a podľa toho, aké je zaťaženie, napríklad tam má listové perá, alebo sú vynuté pružiny, ktoré pomáhajú mechom. Jednoducho, Tatra je Tatra, ostala Tatrou, má to množstvo výhod a skôr než sa ja dostanem za volant a než si vôbec Tatrovku vyskúšam, tak je najvyšší čas pozrieť sa, čo Tatra dokáže a vlastne aký je ten podvozok v praxi. We'll be right back.
Koncepcia podvozka urobila z Tatry ideálny základ pre stavbu nákladných a špeciálnych vozidiel na mieru. Pochopiteľne vrátane armády. Lorca je toho dôkazom. Tatra 815 7L0R 59 4x4 má nezávislé zavesenie všetkých štyroch poháňaných kolies a odvezie 8,5 tony. Pohotovostná hmotnosť je 10,5 tony a celková 19. Maximálna rýchlosť sa vyšplhala na 115 km za hodinu. Navonok strohé 8-metrové vojenské auto má vo vnútri doslova pilotnú kabínu. Toto je dôkaz, že na tatrovácky podvozok môžete namontovať čokoľvek. Tento špeciál poháňa 8,9-litrový motor Cummins s výkonom 345 koní. Krútiaci moment 1550 Nm vrcholí už pri 1400 otáčkach. Ak vám v displejmi preplnených autách chýbajú tlačidlá, doprajte si tento pohľad. Čo prepínač, to jedna funkcia. Silnou stránkou tatrováckeho podvozka s výkyvnými polnápravami je kombinácia jazdných vlastností na asfalte aj v teréne, čiže rýchla na ceste a obratná v lese. Vďaka vzduchovému pruženiu môžete meniť aj svetlú výšku. A má super nájazdové uhly, vidím. Má perfektní nájazdové uhly. A na tomto podvozku sa stávajú aj rôzne špeciály, hej, že... Vlastne tento podvozek je variabilní, že sa dá pristavovať, díky té koncepcii tatrovácké sa dá pristavovať, dá sa tam přidávať nápravy, takže budete mať čtyřkolku, šestikolku, osmikolku, desítikolku. A je možné ešte uzavrieť aj separátne zadok, diferenciál? Diferenciál jde uzavřít tady tím tlačítkem, potom ešte v těžkém terénu. A v podstate, čo je tu také trošku výnimočné, je tu 6-stupňový automat. 6-stupňový automat Ellison. Vlastně automat s hydroměničem, který je pořád v záběru. Tuto vlastně trošku ta trojnápravová ide tak ľahšie, hej? Jede pekne, no. A samozrejme štyřka taky, ako osmička. A. Osmikola tu jede úplne plynule. S nákladem to sa jenom tak pohupuje. Mm-hmm. Ono vlastne, keď je tam naložené nejaké 10 tón, tak to kríženie je ešte lepšie? Není to tak ľahké, jo. Mm-hmm. Takže to jede tak plynule a stlumí to i potom na tých ostatních vozovkách, tie razy. Od takejto Tatrovky asi každý čaká výborné jazdné vlastnosti na nerovnostiach, ale pozrite, čo mi vyrazilo dých. Jazda 60-kou v takomto náklone s obomi stranami na šikmej podložke. Toto všetko vďaka nízkemu ťažisku. A pritom toto nebol vrchol návštevy tatrováckeho poligónu. Tak, idem si rozbaliť darček a prvýkrát v živote idem šoférovať Tatru. Sa teším. To je fakt veľké auto. Ak ste ešte nikdy nesedeli v Tatre Fénix, sme na tom podobne. Kabína prezidentskej verzie pripomína osobné auto a poskytuje luxus, aký som nečakal. Vrátanie multifunkčného volantu s ovládaním autorádia a handsfree. Ozaj, keby ste boli na mojom mieste a idete prvýkrát v živote šoférovať Tatru, čo urobíte ako prvé? To boli normálne detské sny. A ono sa to zastaví samé? Když mi to stačí takhle, tak to môžu pustiť a zostane stáť. A tady už mi to signalizuje, že je zvedla. Aha, čiže keď sa nám vysype náklad a potom keď idem dole, tak zase aletáciu a dolu. Viem si predstaviť, že profesionálny vodič, ktorý za smenu vyklopí tak 10 plných fúr, má na tento úkon iný pohľad. Po krátkom zaškolení skúsim ukázať, čo som sa naučil o božskom manuálnom radení. Je to s kulkami, je to vlastne ZF převodovka a sú tam dvě řady. Jedna malá řada, tu máme teď, tady je pačka dole, ano. Velká řada, pačka nahoru a půlky. Aha, čiže takže vlastne ja idem 1, 2, 3, 4 normálne. Pak preřadím na tú veľkou a jedu zpátky zase. Áno, čiže zase idem ako keby na jednotku a idem mi peťka. Začiatku, jo. Uh-huh. A tú polku, tu si vždy tu predradím.
Kulka se předřazuje, jak jsou zvyklí řidiči na 815. Čiže ještě bezpečnostní pás. Ako správny vodič. Čo je dôležité pri tom radení, na čo nezabudnúť? Šlapovať spojku. Tak to je samozrejme, to je samozrejme. Ak manuál, tak tento, ktorý, ak správne počítam, dokáže zaradiť 16 prevodových stupňov. 4 malej rady, 4 veľkej rady a ešte každý stupeň na polky. A teraz, keď chcem ísť dole, tak... Stačí mi ísť takto do peťky? Môžem do peťky, ale už sme hodne pomalí, takže prepneme řadu. Áno, to som teraz prepol. Ne, to je púlka jenom. Spodní řadu, takhle. Aha. A teďko malé musíme dát čtverku, takže a ke mne a dozadu. Aha, takto. Toto je vlastne nejsložitější tady to. Áno, to je oproti všetkým tým. Že musí... Dvě věci najednou se dělat. Dobre, čiže... Ale že to je zase velkou řadu a jedem do pětky. Mhm. Tak ale to poměrně na těch cestách se člověk uradí s tím, ne? Tak když to jede dlouhé trasy, tak ne, že? A když má někde v terénu, ale to je potom u zvyku, jak si ten šofér na to zvykne, tak už mu to nedělá problémy. Dobre, takže keď sa idem otáčať na spiatočku, takže tú řadu si kliknem dole. Toto mám do dola. Počkaj, musím tu... Tak. A to je dobré v týchto autách, že aspoň ľudia nešťukajú do mobilu, lebo majú čo riešiť. Áno. Čiže tak. A teraz malú mám radu dole, aj toto mám malé, takže si dám rovno trojku. A ideme sa pohnúť. 4. Žadu prepnem. 5. Dám si takúto. 6. Teraz si podradím a teraz mám malú, idem do peťky. Na peťke sa otočíme. Zatiahneme ručnú brzdu. Tak, ďakujem za Vianoce. Za krásny zážitok. Konečne som šoféroval Tatru. Poriadne auto. Áno, poriadne auto a mám taký pocit, že aby som sa do tých nákladiakov nezalúbil viac ako do osobných. Tak ďakujem, veľa šťastia. Yes. Hej, nič, prídeš, malá, veľká, v pohode si radíš, chodíš. Toto je paráda, lebo to auto mi zobralo komplet celú hlavu. A by som sa tu ešte vozil, no. Ale musíme ísť robiť aj iné veci.